V hlbinách tmavého oceánu sa objavuje dlhá strieborná stuha. Sledový kráľ opatrne visí vertikálne, je to skutočný morský had zeme. Je to ryba s malou hlavou a šarlátovými plutvami. Žije hlboko a pohybuje sa neobvykle a pomaly. Sledový kráľ môže dorásť dlhšie ako mestský autobus. Je považovaný za najdlhšiu kostnatú rybu na Zemi, hoci je sám o sebe krehký. V noci strieborné telo a červený hrebeň pôsobia neľudsky. Vertikálna poloha vo vode pripomína stĺp. Ľudia po stáročia považovali sledového kráľa za monštrum. Táto ryba však nie je nebezpečná. Len sa zvláštne pohybuje a desí svojím vzhľadom. Sledový kráľ vyzerá ako stuha, má ploché, veľmi pretiahnuté telo bez výrazných šupín, pokryté striebornou vrstvou. Od hlavy po celom trupe sa tiahne mäkká chrbtová plutva. Predné lúče sú zdvihnuté ako hrebeň. Dve tenké brušné plutvy visia ako červené stuhy. Preto ho v angličtine nazývajú oarfish, veslovitá ryba. Hlava sledového kráľa je malá, oči má veľké, zuby neveľké, netrhá korisť, ale ju nasáva. Na bokoch sa objavujú tmavé škvrny. Šarlátové plutvy dodávajú siluete zvláštny vzhľad. Hlavná zvláštnosť kráľa sledov je spôsob pohybu. Chvost takmer nepoužíva. Telom preháňa jemnú vlnu dlhej chrbtovej plutvy. Sám sa stáva pomalou skrutkou. Tak môže ryba visieť vertikálne vo vode. Pritom takmer nemíňa silu, potom sa ticho priblíži ku krylu či rybám. Alebo k medúzam, len ich nasaje. Dlhé brušné stuhy pomáhajú kráľovi sledov riadiť sa, stabilizujú tiež jeho polohu. Telo je pružné a ľahké. Vhodné na pomalé klzanie, nie na prudký výpad. Preto kráľ sledov volí tiché uchopenie, nie prenasledovanie. Životným prostredím sledového kráľa je otvorený oceán takmer po celom svete, od teplých po mierne šírky. Častejšie sa drží v hĺbkach stoviek metrov a hlbšie, kde denné svetlo rýchlo slabne. Tam medúzy a kôrovce tvoria riedke potravné polia. Sledový kráľ sa riadi prúdmi a sezónnymi vrstvami planktónu. Je to samotársky druh rýb žijúci v otvorenej vode. Chýbajú úkryty aj dno. Záchrana spočíva v úspore energie a maskovaní. K brehu sa sledový kráľ približuje len zriedka. Pri hladine ho vidia po búrkach alebo náhlych zmenách prúdov. Vtedy je oslabená ryba vynesená nahor. Z vedeckého hľadiska je striebristá stuha pomalý filtrátor. Výhodné je preň držať telo takmer neutrálne vztlakové. Pohyb dlhou chrbtovou plutvou znižuje odpor a šetrí energiu. Vertikálna poloha rozširuje rozhľad. Vďaka nej zachytáva planktón padajúci z hora. Jasná červeň plutiev v hĺbke stmavne. Striebristá stuha je tak nenápadnejšia. Ako by ste nazvali takúto rybu? Napíšte komentár. V mytológiách je veslonoch obyčajný predzvesťou búrky a nešťastia. V Japonsku ho zvali poslom morského boha. Príbehy o morskom hadovi sa často začínali nájdením dlhej striebristej ryby na pláži. Šok umocňovali červené plutvy a obrovské oči. Zriedkavé fotky z pobrežia kolovali ako dôkaz monštra. Realita je však jednoduchšia. Veslonoch je zriedkavý návštevník pobrežia. Uhynie v teplej vode alebo vyčerpaný prúdmi. Žiadna mystika ani proroctvá tu nie sú.